Jej, čaute, tu je Alinovec, konečne sme pri prvom vlogu. Tento vlog bude 20 faktov o mne a mojom tričku. Nevidno ho, fakt. Hej, Makarena, Makarena, Makarena. Takže, prvé, som Jakub Rončák. Druhé, veľmi nerád riešim hovadiny. Tretie, milujem papučky. Hej, papučky, hej, papučky, hej, brother, papučky style, hop, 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 hej, hej, papučky, hej, hej, hej. Štvrté, pochádzam z dediny na severe Slovenska. 5. Milujem hudbu, hudobné nástroje a krásne melódie. Takže ak mi pustíte takú pestičku, ktorá stojí na jednom tóne a celú melódiu robí spevák, tak vám ten mobil napchám do mikrovlnky, zaspievam pri tom slovenskú hymnu, po prípade na Orave dobre, vás otrpem skriňou, plnou náradia, železného, žeravého. 6. Moja učiteľka vraví, že Jakubko, ty si taký dobrý v matematike, pôjdeš na olympiádu alebo na Pythagoriádu. Čo? Ja tam mám dvojky, trojky, pade štvorky. Nie, dvojky, trojky iba. Jednotky ešte pár. A ja tam idem. Najlepšie, čo som kedy mal z Pythagoriady okresnej, som mal 5. miesto. Zatlieskajte mi. Ďakujem. 7. Milujem všetko, čo súvisí s rockom, punkom, metalom, heavy metalom, folk metalom, punk rockom a tak ďalej a tak ďalej. Tých hovadín je veľa. Milujem čokoládu a pizzu. No. 8. Milujem čiernu farbu, čo je prekvapujúce, že mám všetko čierne. 10. Pochádzam z chudobnejších pomerov, rozmerov, premerov, domerov, edmerov. Amen. Nemá. Amen. 11. Zaujímavá technika, informatika, nové technológie. 12. Ja som taký čudný typ človeka, že keby ste niečo povedali, aj keď vám nerozumiem a vy sa zasmiete, tak sa smiem tiež. What? Oh my god! Čo chceš? 13. Bol som v tábore iba raz. 14. Rád skladám modely hocičoho lietadiel, tu mám auto. Mám polosev. 15. Neznášam pavúky. Pavúky! Všade samé pavúky! Pavúky chodia po byte. Pavúky, mravce a iné hávede. Hady, opice, gorily. Mám 181 cm. Vidím nad obzor blížiacu sa havraniu ženu. Ale aj keď vyzerám ako pripečený retard, občas mi to aj dopína. Asi hej. 17. Som za každú srandu. Randa everybody. Som žiakom 8. triedy a posledné 20. najdôležitejšie. Milujem youtuberov ako Gogo, Selasis Musa, Alinovec, Cifra Klub, Merky Songs a tak ďalej, je ich milión. Milióny a milióny a milióny a milióny a milióny dolárov, yeah. Takže, tuto som mal osvetlenie. Padla mi elektrika, čo už? Moje úžasné osvetlenie. Lampička z Poľska za 5,40. Úžasné. Gratulujem. Dostávate podpis od Mekyho Špírku.
Takže toto bolo na dneska všetko, milí diváci. Ak ste to pozreli, tak ste to pozreli. Gratulujem. Toto práve natáčam na mobile Alcatel One Touch, ktorý je bratov, lebo ja nemám kameru. Kameru má môj druhý brat, ktorý je teraz v robote. Hajzel. Tak čaute. Hajl. Mobile.